Tak, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Tak sa vám hlásim z divokého východu. Bajkal je zamrznutý, ráno ukazovala minus 16 stupňov, takže sme na divokom východe. Niektorí tak myslia o východňarov tu na Slovensku. Niekedy sa to hodí z bezpečnostných dôvodov. A to len tak na okraj. Náboženské vojny. Niektorí hovoria, koľkokrát ste aj vy počuli, ja Boha neverím, lebo všetky vojny sú pre náboženstvo. Čo na to povedať? Ja hovorím, alebo ja to vidím tak, že niet ani jednej vojny, ktorá by nebola náboženská. Mimochodom, ateistické vojny, ateos proti Bohu, hej, to je náboženská vojna. Ateistické vojny priniesli najviac mŕtvych v histórii ľudstva. A to je na okraj. Tá sama prvá vojna bola náboženská. Prvá vojna v histórii bola náboženská vojna. Keď Satan so svojimi sa vzbúril proti Bohu a Michal Archaniel a jeho anjeli sa postavili proti drakovi, proti Luciferovi a nebolo pre nich viac miesta, pre Lucifera a jeho kompánov a tak boli zvrhnutí dole, na zem. A tak tá vojna náboženská, opakujem, pokračuje ďalej na tejto zemi. Dávno som rozmýšľal, ako to mám povedať, alebo nie že povedať, ale jak to, že to tak málo ľudí vidí, až prednedávno mi prišiel citát od svätého Don Boska, ktorý hovorí, jediná skutočná vojna v histórii je vojna proti Kristovej cirkvi. To je jediná skutočná vojna. A tak to je. Možno teraz za 5 minút vás nepresvedčím, alebo niekoho ani nikdy nepresvedčím, samozrejme, hej. Alebo tak chcem povedať, že kto to chce vidieť, za 5 minút to možno nevidí, keď to dosiaľ nevidel. Aj pred Kristom boli vojny, ale to vlastne bolo všetko, tá vojna diabla zničiť to Božie stvorenie. Keď prišiel Kristus, vtedy diabol dostal ranu, Kristus mu zasadil smrteľnú ranu a tým pádom tá vojna pokračuje a Kristus je víťaz, ale tu nemôže už to diabol vyhrať, samozrejme, ale čo chcem povedať je to, že tu je boj o jednotlivé duše, aj o tvoju dušu, ktorý teraz toto pozeráš, pretože ak neostaneš s Kristom, tak si na strane diabla si prehral svoj život. Ak si na strane Krista, tak si vyhral svoj život. Ak si na strane diabla, alebo niekedy aj nevieš, že si na strane diabla, a to je tá tragédia. Teda aspoň toľko, čo sa týka náboženských vojen. Iné vojny ani neexistujú. Čo je to Boh? Boh je tá najvyššia hodnota, či u ateistu, či u katolika. Pre ateistu tým najvyšším Bohom je on sám, ten ateista. A preto všetko sa musí podriadiť jemu. Čiže konec koncov i toto je náboženská vojna. Keď Amerika vtrhla do Iraku a v mene demokracia je Boh, tak to aspoň oni predstavujú. Čiže vždy sa v mene nejakej najvyššej hodnoty sa bojuje a tá najvyššia hodnota
ktorá stojí za to bojovať, je Boh. Či si to niekto prizná, alebo nie. Teda všetky vojny, ešte aj tie v domácnosti, sú náboženské. Ale to by bolo teraz veľa o tom hovoriť. Dobre, takže to je jedna vec. Druhá vec, dúfam, že ten ľad podo mnou nepraskne. Trochu praska. Druhá vec je taká jedna, teda už keď ideme do konkrétneho pozadia tej vojny, ktorá tu prebieha medzi Satanom a jeho sluhami a Kristom a jeho sluhami. Jedna taká vec, chcem sa vás spýtať, počuli ste niekedy o Kristiáde v Mexiku? V roku 1926 až 29 bola tzv. Kristiáda v Mexiku. Počuli ste o tom niekedy? Mnohí Mexičania o tom nikdy nepočuli. V Mexiku to bolo a mnohí Mexičania o tom nepočuli. By som povedal, do konca 1980 rokov bolo sotva možné nájsť knihu alebo nejakú solidnejšiu túto informáciu o Kristiáde, o Kristeros, ktorí bojovali v Mexiku za slobodu katolíckej viery. Bola to veľká udalosť a málo kto o tom vie. Keďže máme teraz internet, tak tie informácie sa šíria viac. Vlastne od tých 90. rokov sa začal internet zhruba. Takže nejak teraz túto vec sa nedá utútlať, že čo si také bolo v Mexiku. Na tom jednom príklade by som vám rád ukázal, ako ten boj sa vedie. Ako je boj o tvoju myseľ, alebo o tvoju nevedomosť. Teda v Mexiku 1926-29. Teraz o tejto Kristiáde natočili film. Zázrak. Natočili film. Zázrak sa stal, zrazu tá Kristiáda existuje a ten film sa volá For the Greater Glory. Myslím, že to v angličtine, v origináli, pre väčšiu slávu. Tak som si ho pozrel, ten film, na YouTube, a teda, neviem, či na YouTube, ale na internete je možné ho dostať sa k nemu. A v tom filme sa predstavuje Kristiáda. Je tam veľa pekných, teda, pravdu povedať, záberov, ale ja to poviem tak po svojom. Ten film nenatočili katolíci. Ten film, síce má tam napísané, že ho teda natočili, zaplatili, teda podporili Knights of Columbus, Kolumbovi rytieri. Stretol som sa s istým jezuitom z Mexika, ktorý je na misiách v Japonsku. A tak som mu spomenul tento film. A on mi hovorí, trochu ďaleko od skutočnosti. Alebo lepšie povedané, veľmi veľa vecí je tam, podstatných vecí je tam vynechaných a veľa vecí je tam podaných veľmi, ťuťu-muťu poviem. A ten istý názor mám aj ja. Dúfam, že sa dostanem k tomu viac a o tejto Kristiáde si porozprávame viac. Takže z divokého či z ďalekého východu, to není Bajkal, no. To je Domaša. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec, Syn a Duch Svätý. Amen.